Môj najmilovanejší Ježišu, v tejto modlitbe sa túžim spojiť s Tvojim nekonečným utrpením, ktoré si s takou láskou podstúpil za nás, svoje nehodné deti. Chcem ťa sprevádzať počas Tvojich posledných chvíľ pozemského života, v ktorých si cítil najväčšiu samotu, bolesť, poníženie. Zároveň ťa pokorne prosím, môj láskavý Boh a Pán, za odpustenie hriechov a ich následkov celého môjho rodu. Môj rod i ja sám potrebujem Tvoje odpustenie, Tvoje milosrdenstvo, Tvojho Ducha Svätého, aby som sa mohol stať slobodným Božím dieťaťom a aby mohol byť slobodný i celý môj rod. Hriechy v ňom doteraz prechádzali z pokolenia na pokolenie ako ťažká kliatba, ktorá ničí životy otcov, matiek, synov i dcer, vnukov a vnučiek. Odovzdávam do Tvojej milosrdnej lásky všetky hriechy môjho rodu. Nech v Tvojom srdci nájdu odpustenie a zmierenie. Tvoja krv, Pane, nech sa stane liekom, ktorý uzdraví a oslobodí môj život i životy všetkých členov môjho rodu. Nech v našom rode zavládne sila Tvojho Svätého Ducha, ducha lásky, pokoja, uzdravenia a slobody. O to ťa v tejto modlitbe prosím v Tvojom svätom mene Ježišu Kriste skrze ruky Panny Márie na orodovanie všetkých anjelov a svätých. Amen. Čestno svojou krvou si nás vykúpil spod kliatby zákona, dal si sa pribiť na kríži a kopijo prebodnúť, ľuďom si získal nesmrteľnosť. Spasiteľná sláva Tebe, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Kto mi dá vlahu a prúcus, vzlikala Božia nevesta Panna, aby som oplakala mojho drahého Ježiša. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté skriesenie oslavujeme. Hriechy slova, osočovania, ohovarania, krivého svedectva, preklínania, rúhania. Z vašich úst nech nevyjde nejaké zlé slovo, ale iba dobré, na potrebné budovanie, aby prinášalo milosť tým, čo počúvajú. Slovo, sila, ktorá tvorí a ktorá ničí. Slovo Boha, ktoré sa stalo telom, bolo odsúdené obyčajným ľudským slovom. Slovo Boha, budujúce v ľudskej duši život, oproti slovu človeka, ktoré o tento život dokáže vo chvíli pripraviť. Akú veľkú zodpovednosť má ľudské slovo. Koľko dobra dokáže učiniť a koľko dobra dokáže zničiť. Ako často my ľudia používame slova, aby sme odsúdili, osočili, pripravili o dobré meno, o radosť, o pokoj či šťastie svojho blížneho. Koľkokrát je naše ľudské slovo krivým svedectvom proti človeku, ktorého dušu vôbec nepoznáme a pravú tvár jeho srdca stotožňujeme s výrokmi tých, ktorí túžia iba po senzácii. Prinášame zaručené informácie o svojom blížnom, ktoré sme niekedy počuli a ktoré v podstate vyhovujú nášmu egu, ktoré túži odstaviť všetkých, ktorí by ho mohli zatieniť. Pričasto vyslovujeme kliatby, ktoré majú údajným vinníkom pripraviť spravodlivý trest tu na zemi a zabudame, že my sami potrebujeme milosrdenstvo, že naše duše by pri spravodlivom súde Boha nikdy neobstali. Naša neprajnosť, pýcha, odsudzuje dušu a život iného človeka a túži ho obrať i o Božie požehnanie. Koľkokrát svojimi klamstvami budujeme vlastnú úspešnú podobízeň medzi ľuďmi, pretože sa bojíme pravdy, ktorá by nás mohla pripraviť o popularitu a obdiv našich bratov a sestier. Koľkým obetiam i v našom rode slovo odsúdenia, rozsudok ľudskej pýchy, výrok nemilosrdného srdca, ktoré nedokáže odpúšťať, zabranilo naplniť svoj život skutočnou láskou, teplom domova, pravým šťastím ukrývajúcim sa vo svornosti a porozumení.
Koľko slov v našom rode bolo rúhaním proti večnej láske, koľko nezmyselných urážok zraňovalo človeka i samého Boha. Možno i moje vlastné slova boli súdením a odsudzovaním ľudského srdca, ktoré som vôbec nepoznal, pretože dokonalé poznanie o človeku má iba Boh. On jediný pozná všetky úmysly, všetky dôvody, všetky zranenia ľudského srdca. Možno som v istých chvíľach neúspechu a pádov vlastného života svojím slovom súdil i Božie rozhodnutia a zásahy jeho milosrdnej lásky. Aké sú moje vlastné slova? Sú v službe Boha a jeho dobroty, alebo sú prejavom mojej oddanosti Božiemu nepriateľovi? Buď pochválený, Pane, môj Bože, že skrze svojho Svätého Ducha ma učíš, ako používať slova, aby budovali Tvoje kráľovstvo medzi ľuďmi. Nie ho ničili, že ma učíš porozumieť i tichu. Ďakujem, že dávaš mojim slovám takú veľkú moc. V tejto chvíli, Pane, ľutujem všetky hriechy, slova v mojom rode a následky týchto hriechov. Odprosujem ťa za všetky tieto hriechy a vkladám ich do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz všetkých hriechov krivého svedectva, osočovania, ohovarania, zlorečenia, preklínania, rúhania vo všetkých ich podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám teraz všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponaram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj celý môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami, očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy neodpustenia. Ako Boží vyvolenci, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ježiš Kristus berie na svoje plecia kríž, ktorý v pravde ľudského zákona znamená spravodlivý trest za spáchané zločiny. Trest, ktorý je predovšetkým znamením neodpustenia, nie viny. Náš Pán bol obvinený, bol odsúdený a bol nevinný. Koľkokrát ľudská pýcha nedovolí človeku odpustiť blížnemu jeho chyby, pády, omily. Ako často v mene vlastnej dokonalosti odsudzujeme človeka bez možnosti reparátu, bez túžby po pravdivom a nestrannom zhodnotení jeho činov, bez snahy o odpustenie. Koľko slov, gest, postojov nebolo v našich rodinách prijatých iba preto, že boli vyjadrením pravdy o našej vlastnej nedokonalosti. Koľko krivd prinieslo našim rodom neodpustenie. Neodpustenie chýb, ale i neodpustenie prednosti. Koľko predsudkov spôsobilo, že sme kríž neodpustenia uvalili na plecia niekoho, kto bol nevinný, koho vina spočívala iba v tom, že nespĺňal naše vlastné predstavy a nepodporoval naše osobné plány.
Pýcha je koreňom neodpustenia a neodpustenie ničí lásku v človeku. Kde niet milosrdnej lásky, niet viac Krista, pretože jeho posolstvo je posolstvom odpúšťania a veľkorysosti. Buď pochválený, Pane, môj Bože, že skrze Ducha Svätého a jeho lásku ma učíš odpúšťať. Ďakujem Ti za tú obrovskú silu, ako je odpustenie. Chválim ťa, že i skrze moje rozhodnutie odpustiť svojim bratom ma očisťuješ od mojich vlastných chýb skrze svoje božské milosrdenstvo. Ľutujem, Pane, v tejto chvíli modlitby všetky hriechy neodpustenia v mojom rode i všetky následky, ktoré neodpustenie v mojom rode spôsobilo. Odprosujem ťa za tieto hriechy a vkladám ich s dôverou dieťaťa do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svätom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechu neodpustenia vo všetkých jeho podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta hriechov neodpustenia mojich predkov, ktoré ma doteraz pútavali. Ponáram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode a v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očísť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Tvoj mokrý Ježišu, kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy pýchy, samospravodlivosti, samoľubosti. Lebo ak si niekto myslí, že je niečím, hoci je ničím, sám seba klame. Nech každý skúma svoje skutky a tak sa bude chváliť len sám v sebe a nie pred iným. Veď každý poniesie svoje vlastné bremeno. Ja a moja pravda. Ako často túto svoju pravdu ľudia vnucujú svojim blížnym bez milosrdenstva, bez súcitu, bez zľutovania. Koľkokrát i my vyčítame bratom a sestram ich nedostatky, no seba hodnotíme ako spravodlivých, ako tých, čo majú plné právo súdiť. Pýcha nepozná slovo odpusť, priznanie viny či omylu neznesie prehru, pocit, že je porazená, nenávidí poníženosť. Ak je odhalená vo svojich nedostatkoch, okamžite poukazuje na nedostatky tých ostatných, aby jej poníženie nebolo také nápadné. Koľkých našich blížnych už naša pýcha donútila vzdať sa svojich talentov, svojho poslania, vzdať sa lásky, šťastnej budúcnosti. Koľko zla napáchala práve pýcha v ľudských rodinách. Jej túžbou je vládnuť a ovládať, chce byť obdivovaná, miluje uznanie, slávu a musí mať vždy posledné slovo. Pýcha nedokáže odpustiť, je bezcitná k iným, no pricitlivá k vlastnému egu. Pýcha je pádom ľudskej duše, ničí Božie plány, Božiu lásku v človeku, rozvracia všetko, čo buduje Boží duch. Pýcha ľudského srdca je identifikačný znak Božieho nepriateľa. Môžem s istotou povedať, že v mojom srdci niet pre ňu miesta. Buď pochválený, Pane, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš pokore, ktorá nesie pečať Tvojho kráľovstva v ľudskom srdci.
Ďaká ti, Ježišu, že si zvíťazil nad hriechom a smrťou svojou vlastnou pokorou. Ľutujem v tejto chvíli, môj nebeský Oče, všetky hriechy v mojom rode, ktorých koreňom je pýcha. Ľutujem všetky prejavy samospravodlivosti, samoľubosti, tvrdohlavosti, pretože sú deťmi pýchy. Všetky tieto hriechy a následky týchto hriechov zverujem do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa v tejto chvíli hriechu pýchy vo všetkých jej podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta hriechov pýchy, samospravodlivosti, samoľubosti, tvrdohlavosti mojich predkov, ktoré ma doteraz pútavali. Ponáram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj celý môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistí. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Tvoj mokrý Ježišu, kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy potratu, odmietnutia a odvrhnutia dieťaťa. Lebo ten, ktorý povedal nescudzoložíš, povedala aj nezabiješ. A keď nescudzoložíš, ale zabíjaš, prestupuješ zákon. Súd bez milosrdenstva čaká totiž toho, kto nepreukázal milosrdenstvo. Stretnutie matky s dieťaťom je najdôležitejším momentom v živote ľudskej bytosti. Tak, ako Kristus učí všetky deti milovať rodičov, milovať svoju matku, tak Mária učí všetky matky sveta prijímať svoje deti. Deti, ktorých život sa možno uberá inak, ako si vysnívali, ako očakávali. Deti, ktorých život je poznačený utrpením, chorobou, odsúdením či vlastným hriechom. Matka Mária učí srdce ľudskej matky dokonca prijať za svoje i dieťa inej ženy, tak, ako tomu bolo pod krížom, kde prijala za svojho syna Jána. Poslaním ženy je milovať a privázať k láske všetkých, ktorí naplňajú jej život. Mária hovorí svoje fiat na všetko, čo jej prináša cesta lásky. Utrpenie, nepochopenie, bolesť, neistotu, samotu. Marína láska neváha kráčať na Golgotu. Neváha sa vystaviť potupe, výsmechu, dokonca možnosti ohrozenia vlastného života, len aby zostala verná. Koľké ľudské matky nedokázali povedať áno novému životu. Koľké matky nedokázali premôcť strach, vlastný egoizmus, pretože utrpenie pre nich neznamenalo možnosť spásy, ale iba nepríjemnosti a stratu pohodlia. Život bez záväzkov, život bez kríža a tým i život bez lásky uprednostnili tí, ktorých voľba smerovala proti životu. Matkino náručie je najväčším pokladom pozemského života. Ruky matky sú predlženými rukami samého Boha, ktorý chce chrániť, láskať a viesť všetky svoje deti. Chválim ťa, Pane môj Bože, že si svetu daroval materinskú lásku svojej svätej matky i každej ľudskej matky, ktorá opakuje svoje fiat. Láske podľa vzoru Panny Márie. Ďakujem ti za všetky matky, ktorých obetavé srdcia nerátajú straty,
nezľaknú sa bolesti, ktoré zo sebou rozhodnutie prijať nový život prináša. Buď pochválený, Bože, za srdcia matiek, ktoré formuješ svojim Svätým Duchom. V tejto chvíli, Pane, ľutujem všetky hriechy, neprijatia nového života, potratov, pokusov o potrat či opustenia detí v mojom rode a zverujem ich Tvojej milosrdnej a odpúšťajúcej láske. V Tvojom svätom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa v tejto chvíli hriechu potratu, pokusov o potrat, neprijatia nového života vo všetkých jeho podobách. Mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz spútavali. Ponarám tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Panie, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim Svätým Duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Tvoj mokrý krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté skriesenie oslavujeme. Hriechy egoizmu, sebeckosti. Navzájom si slúžte v láske. Ja a moje pohodlie, moje záujmy, môj život. Prečo by som sa mal prispôsobovať, namáhať pre iných? Prečo by som mal obetovať svoj usporiadaný život, v ktorom si robím, čo chcem, svoje plány pre lásku? Čo z toho mám? Hriech egoizmu je povýšením vlastného ja na božstvo, ktorému obetujem všetko. Je sprevádzaný strachom o seba samého, strachom zo straty pohodlia, slobody, zaužívaného spôsobu života, strachom z obety. Egoizmus sa bojí kríža, pretože kríž znamená utrpenie a bolesť. Napriek tomu, že táto bolesť nesie v sebe hodnotu pokladu, ktorý otvára človeku duchovné dary i večný život, egoistické srdce vidí v symbole kríža iba straty, nie dary, ktoré obetované utrpenie zo sebou prináša. Egoizmus chce všetko bez prekážok. Dokonca sa vzdá i lásky, aby nemusel podstúpiť riziko bolesti. Dobro bez námahy, výhody bez obiet, to je cieľ egoistického srdca. Ja, to je meno božstva, ktoré dnes mnohí vzývajú. Koľko otrokov tohto božstva môžeme nájsť i v našich rodinách? Koľko nezaujmu o šťastie tých druhých a aký prehnaný záujem o vlastné šťastie, ktoré je často postavené na slzách tých, ktorých láska sa stala krížom práve našou zásluhou. Moje ja ťa už nemiluje a tak ťa opúšťam. Moje ja nevyslovne trpí, prežíva neuspokojenie a ty zanechaj všetko a potešuj ma. Moje ja chce práve toto, alebo tamto a bude to mať, napriek tomu, že ty nesúhlasíš, že mojim rozhodnutím trpíš. Ja v človeku nikdy nebude mať dosť, nikdy sa neuspokojí s málom. Ak v ľudskej duši víťazí ja, vo svete vládne bolesť a slzy. Iba tí, čo dokážu svoje ja obetovať za lásku,
ktorí sa chcú pripodobniť svojmu majstrovi Ježišovi Kristovi, sú schopní nájsť vo svete skutočné hodnoty, sú schopní tvoriť a prinášať pokoj, radosť, šťastie všade tam, kde je jeho nedostatok. Sú tvorcami, ktorých vedie Boží duch. Buď pochválený, Pane, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš obetavej láske, ktorá prináša život. Vďaka Ti, Ježišu, že si sa stal kráľom lásky práve cez obetu vlastného života. Ľutujem, nebeský Oče, v tejto chvíli všetky hriechy egoizmu, sebectva v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich Tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechu egoizmu, sebectva vo všetkých jeho podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz pútavali. Ponáram tieto hriechy egoizmu a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Tvoj mokrý krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Lebo tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia a osídla a do mnohých nezmyselných a škodlivých žiadostí, ktoré ľudí ponarajú do záhuby a zatratenia. Lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom, niektorí po nich pachtili a tak zablúdili od viery a spôsobili si mnoho bolesti. Mať bez ohľadu na cestu, akou prichádzam k zisku. Brať bez zamyslenia sa nad tým, komu spôsobím bolesť, koho ukrátim. Namiesto duchovného bohatstva človek zhrňa mince, ráta straty, kontroluje, čo sa v jeho živote vyplatí a čo nie. Žije v strachu o majetok, bojí sa pustiť z ruky i ten najmenší halier, aby neprerobil. Človek poznačený lakomstvom žije svoj život tým, ako čo najefektívnejšie, pričom najmenších stratách a rizikách zúročiť svoj majetok. Táto myšlienka naplňa všetok jeho čas, všetky okamihy, ktoré by mal žiť pre iných, darovaním seba a svojej lásky. Lakomstvo je modloslužbou, v ktorej človek hmotu povýši nad skutočného, pravého Boha. Lakomec prepočítava nielen peniaze, prepočítava i okamihy, čas, ktorý stráca pre svojich najbližších. Nič, čo neprináša zisk, nemá význam. Ani láska, ani rodina, ani pokoj v duši. Lakomstvo je nástrojom diabla, ktorým úspešne rozvracia a ničí rodiny, otupuje srdcia a to všetko pod maskou šetrnosti, ktorá je pre úspešnú existenciu človeka taká potrebná. Šetrný človek, na rozdiel od lakomca, však nepotrebuje neustále žiť svojim ziskom. Dokáže mať radosť i z mála a vie svoje peniaze obetovať pre úsmev a šťastie iného človeka.
Lakomec, ten obetuje radšej človeka, len aby neprišiel o svoj majetok. Kristus nás cez príklad Veroniky učí, že dokázať obetovať svoje vlastníctvo, svoje práva na majetok, aby sme pomohli inému človeku, je Bohom odmenenou voľbou. Veronika darovala seba a získala to najvzácnejšie. Sám Boh vtlačil svoju podobu do jej života, stal sa jej súčasťou. Ten, kto dokáže vsadiť svoju povesť, svoj čas, majetok, hoci skrytý v jedinej šatke, pre záchranu inej ľudskej bytosti, pre záchranu pokoja v rodine, sa stáva človekom nesúcim vo svojom srdci pravého Boha. Toto je odmena pre všetkých, ktorí dokážu dávať, ktorí sa dokážu deliť, zdávať sa a nehľadia pritom na rizika prípadných strát. Ak chcem byť nositeľom Boha a jeho obrazu vo svojom živote, musím sa naučiť dávať. Darovať svoj čas, svoje peniaze, svoj majetok, svoju lásku, svoje talenty. Ten, kto dáva človeku, dáva samotnému Bohu. Buď pochválený, môj Pane, že cez nádherný obraz Veroniky mi vnúkaš návod, ako žiť svoje kresťanstvo. Ďakujem Ti, že vtláčaš svoj obraz lásky a svetosti do všetkých srdc, ktoré v mene Teba prinášajú svetu nie spravodlivosť, ale milosrdenstvo. Chválim Ťa, Pane, že nehľadíš na to, koľko získame, ale koľko darujeme zo seba, zo svojho bohatstva, hmotného i nehmotného, a že v mene pokoja nás učíš vzdávať sa všetkých pokladov, ktoré prinášajú hnev a rozdelenie. Ľutujem, môj Bože, všetky hriechy lakomstva, nenásytnosti, hrabivosti, vypočítavosti v mojom rode, ktoré spôsobili rozdelenie, závisť, nenávisť, ktoré rozbili rodiny, zničili lásku, svornosť, pokoj, ktoré sú ovocím Tvojho Svätého Ducha. Odprosujem za tieto hriechy. Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechu lakomstva, hrabivosti, vypočítavosti vo všetkých jeho podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela. Pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponáram hriechy lakomstva, nenásytnosti, hrabivosti, vypočítavosti a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy zlomyselnosti, škodoradosti, zloprajnosti. Ovocie svetla je v každej dobrote, spravodlivosti a pravde. Skúmajte, čo sa páči Pánovi, a nemajte účasť na jalových skutkoch tmy. Pán Ježiš sa pri tomto páde stotožňuje s človekom, ktorý nepadá vlastnou vinou, ale vinou ľudskej zlomyselnosti a škodoradosti. Tento pád je symbolom krivdy, symbolom každého pádu spravodlivosti a lásky, ktorú zapričinila ľudská neprajnosť. Je to pád človeka, ktorému iní podložili nohu, aby mohli zažiť pocit radosti a neohrozeného víťazstva vlastných pádov. Tento pád v sebe nesie slzy nevinnosti a bolesť bezprávia.
chcieť, aby blížny trpel, aby bol vysmievaný, osočovaný, aby zažíval verejnú hanbu spádu, ktorý nesie pečať vykonštruovanej hriešnosti, to je neodpustiteľný prečin proti láske. Niesť vo svojom živote označenie pôvodcu pádu nevinného znamená odsúdiť sám seba na život bez Boha, na večnú smrť duše. Ak činím bezprávie, bezprávie budem žať. Ak zahanbujem pred tvárou Boha, ostanem zahanbený. Ak je môjim cieľom vysmiať a položiť na lopatky človeka, ktorý je rovnako Božím dieťaťom ako ja, ostanem vo svojom živote bez jeho otcovského požehnania. Anjeli, ako Boží služobníci, počítajú na zemi slzy nevinných a v kalichoch obety ich prinášajú Bohu. Pred jeho tvárou ani jedna slza spravodlivého neostane bez potrestania jej povodcu. Buď pochválený, môj Bože, že svojim druhým pádom, pádom nevinného, pomáhaš prekonať krivdu z nespravodlivého obvinenia a trestu všetkým, ktorých ľudia svojou zloprajnosťou a škodoradosťou postavili do úlohy odsudeného. Ľutujem v tejto chvíli, Pane, všetky hriechy zlomyselnosti, zloprajnosti, škodoradosti v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V tvojom svetom mene Ježišu Kriste. Zriekam sa teraz hriechu zlomyselnosti, zloprajnosti a škodoradosti vo všetkých jeho podobách a mocou tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela. Pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponaram tieto hriechy a ich následky do tvojej prečistej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie hriechov zlomyselnosti, zloprajnosti a škodoradosti v mojom rode a v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očisti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy modloslužby, povery, mágie, okultizmu, malovernosti. No vtedy, keď ste nepoznali Boha, slúžili ste tým, čo v skutočnosti nie sú bohmi. Ale teraz, keď ste poznali Boha, alebo skôr, keď Boh pozná vás, ako to, že sa vraciate k slabým a ubohým živlom a chcete im zasa slúžiť ako predtým? Človek často pláče nad vlastným utrpením, zúfa si a hľadá liek, ktorý by ho dokázal zbaviť bolesti. Mnohí neváhajú vo svojej snahe zbaviť sa ťažkosti, zapredať svoju dušu diablovi, ktorý je paradoxne jediným pravým pôvodcom každého ľudského utrpenia. Keď sa zdá, že Boh dopúšťa na nás kríž, hľadáme únik i za cenu našej osobnej zrady. Keď máme pocit, že nám ide o život, volíme si cestu zapretia svojho Pána. Hľadáme nie jeho voľu, ale svoju vlastnú. V snahe žiť svoj život bez kríža. Patríme však po takomto rozhodnutí ešte Kristovi. Veď Kristus nás učí vziať svoj kríž bez reptania a cez obetované utrpenie, pri ktorom pádame pod jeho ťarchou, priviesť našu dušu i duše našich blížnych ku konečnému víťazstvu lásky.
Každý z nás dostal od nášho majstra moc obetovať svoj kríž a tak zachrániť vlastnú dušu, či duše nám, drahých bratov a sestier. Ako to, že tento vzácny prostriedok, ktorým môžeme zabezpečiť trvalú, večnú blaženosť človeku, tak radi odhadzujeme z pliec a veríme pritom, že bez kríža budeme skutočne trvalo šťastní? Hľadáme šťastie v osude, vyloženom v kartách, v sile magických predmetov, v ochrane amuletov, u veštcov, mágov, liečiteľov. Možno práve môj rod trpí zásluhou mojej vlastnej dôvery v ľudí, ktorých svojou naivitou pasujem za akýchsi polobohov, ktorí mojej rodine i mne dokážu zabezpečiť ono vysnívané šťastie. A možno som ja sám obeťou takejto nepochopiteľnej modloslužby svojich predkov a dnes musím niesť následky ich hriechu. Ježišov kríž bol taký neznesiteľne ťažký i pre hriechy modloslužby tých, ktorí sa považovali za verných a spravodlivých. Buď pochválený, Pane, že nás svojim utrpením učíš, ako prijať vlastný kríž tak, aby priniesol konečné víťazstvo Tvojej božskej lásky do našich životov. Ďakujem Ti, Pane, že mi dávaš možnosť svojim obetovaným utrpením priviesť duše mnohých mojich blížnych do raja. Ľutujem v tejto chvíli, môj Bože, všetky hriechy modloslúžby, mágie, veštenia, okultizmu v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich Tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechov modloslúžby, okultizmu, mágie, veštenia vo všetkých jeho podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie pretrhám puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz spútavali. Ponáram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 9. zastavenie. Pán Ježiš padá tretí raz pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy otrokárstva, zotročovania, seba zotročovania, zneužívania človeka. Všetko smiem, ale nie všetko osoží. Všetko smiem, ale ja sa ničím nedám zotročiť. A neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha a že nepatríte sebe? Draho ste boli kúpení. Oslavujte teda Boha vo svojom tele. Svet v mene pokroku a modernizácie oberá človeka o slobodu. V snahe presadiť svoje myslenie, svoje zámery, svoje ciele sa z mnohých pokrokových ľudí stavajú otrokári, ktorí manipulujú so životmi tých, ktorí sú im zverení. Ďalší sa vplyvom nadvlády strachu nechávajú spútavať, aby neboli nápadní vo svojom vyznávaní iných hodnôt, aby ostali v anonymite. Pretože byť iný, mať iné myslenie, iné priority sa v moderných časoch nevypláca. Ten, kto je iný, ostáva sám. Sú ľudia, ktorí sa nechali strhnúť vidinou vlastného zdokonaľovania, ktorí túžia po ohodnotení svetom, po pocite vlastnej moci, dokonalosti a tak dobrovoľne ničia samých seba. Zotročujú sa prácou, len aby boli žiadaní a úspešní, aby patrili k tým vyvoleným,
k tým nenahraditeľným. Nechávajú sa zneužívať, aby aspoň na chvíľu zažiarili ich talenty, ich schopnosti, nehľadiac na čas, ktorý obetujú na dušu, ktorá trpí. Aký podiel si vybrali títo ľudia, ktorí sú ochotní strácať svoj čas pre ideály doby, no na skutočné hodnoty, práve dary ducha, im neostáva čas ani chuť. Aký pán stojí za týmto ľudským otroctvom? Je to nepriateľ Boha, nepriateľ ľudskej slobody, ľudskej duše, ľudskej spásy. Vo svojom treťom páde sa Ježiš stotožňuje s tými, ktorí sa dobrovoľne či nedobrovoľne nechajú utláčať, ktorých biče novodobých otrokárov v mene dôstojnej existencie nútia bežať až do posledného dychu, zvyšovať svoje tempo, až kým bezvládne nepadnú k zemi. Koľký z nás už padli od vysílenia, koľkým sa rozpadli rodiny, manželstva iba preto, že ich túžba pomoci, po bohatstve, po sláve, či strach z moci, z chudoby, z ľudských ohľadov im nedovolila povedať dosť. Je moc, úspech, bohatstvo tým, čo prevyšuje slobodu ľudskej duše? Buď pochválený, môj Bože, že svojim tretím pádom učíš všetkých, ktorí sú zviazaní predsudkami doby, túžbou po úspechu, že sloboda ľudskej duše je dôležitejšia ako postavenie, ako moc. Vďaka, že pri tomto svojom páde prinášaš zadosťučinenie láske za všetkých, ktorých duše sa nechali zotročiť dobou a jej uvažovaním. Ľutujem v tejto chvíli, Pane, všetky hriechy otrokárstva, zotročenia iných, seba zotročenia v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich Tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechov, otrokárstva, zotročenia iných, seba zotročenia vo všetkých ich podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela. Pretrhám všetky puta týchto hriechov, ktoré ma doteraz pútavali. Ponaram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami počisti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy smilstva, cudzoložstva, nečistoty, žiadostivosti. Nemýlite sa, ani smilníci, ani modloslužobníci, ani cudzoložníci, ani chlipníci, ani súložníci mužov nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. A niektorí ste toto boli, ale obmýli ste sa, boli ste posvetení, boli ste ospravedlnení v mene Pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. Kult tela, preceňovanie sexuality, to je obraz vlády Boha, hedonizmu a pôžitkárstva vo svete. Koľkí sa dali chytiť do pasce tohto ducha a uctievajú ho ako centrum svojej existencie. Koľkí podľa trendov doby obetujú svojho Boha, Boha lásky a čistoty a zasvetia svoj život Božíkovi vášne, ktorú si zamieňajú so skutočnou láskou. Títo ľudia potom radi prezentujú svoj životný štýl ako ten pravý, ten správny, ten hodný nasledovania, naplňujúci život.
Je to však štýl, ktorý prináša pokoj, radosť, slobodu ľudskej duši. Život pre chvíľkové splanutia je životom prázdnym, je cestou na konci, ktorej stojí smrť. Mnohí z kresťanov dokázali podľahnuť a tak sklzli do osidiel modlo služby, kde telo znamená všetko. Je mnoho detí poviazaných hriechom smilstva a cudzoložstva svojich vlastných rodičov. Zástupy kresťanských detí boli počaté nie v skutočnej láske, ale vo chvíľkovom opojení vášne. Aké bremena to kladieme na plecia našich potomkov, ktorí musia niesť náš hriech, našu nečistotu, našu neveru, ako kríž s našim menom, našimi priestupkami. Nevinní trpia pod ťarchou hriechu svojich rodičov, ktorá ich oberá o duchovnú slobodu a nádej na skutočnú lásku. Tieto deti sú živými obetami za naše hriechy, ktoré tak často prezentujú. Ako chvíľkovú slabosť, ktorú Boh určite pochopí. Ani jeden nie ako chvíľkovú slabosť, ktorú Boh určite pochopí. Ani jeden hriech nemôže byť zabudnutý, kým nebude odčinený. V tom je podstata Božej spravodlivosti a jeho milosrdenstvo je skryté v možnostiach odčiniť náš hriech už tu na zemi. Chválim ťa, Pane, že ty, stelesnená čistota, si nechal svoje telo odhaliť nečistému svetu a všetky pocity hanby a zneúctenia si obetoval za ľudské hriechy smilstva, nečistoty a cudzoložstva. Vďaka ti, Pane, že si tak milosrdný. Vďaka, že ti natoľko záleží na ľudskej čistote, hoci sa o ňu človek často oberá sám a dobrovoľne. Ľutujem v tejto chvíli, môj Bože, všetky hriechy nečistoty, smilstva, cudzoložstva v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechu smilstva, nečistoty, cudzoložstva a žiadostivosti vo všetkých jeho podobách a mocou tvojej prečistej krvi, na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponarám tieto hriechy a ich následky do tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i mojom živote a skrze tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a tvoje sväté skriesenie oslavujeme. Hriechy závislosti na alkohole, omamných látkach, nikotíne, hrách, liekoch na človeku. Prebuď sa ty, čo spíš, staň z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Dávajte si teda pozor, ako máte žiť, nie ako nemúdri, ale ako múdri. Preto nebuďte nerozumní, ale pochopte, čo je Pánova vôľa. Každá závislosť v sebe nesie koreň, ktorým je neuzdravené citové zranenie. Nedostatok lásky, tepla ľudského srdca. Tieto zranenia, akokoľvek si ich nechceme priznať, poznačujú naše uvažovanie, naše cítenie, naše konanie. Tú prázdnotu v sebe, sklamanie,
nenaplnenie ľudských túžob sa snažíme kompenzovať niečím, čo nás na chvíľu vytrhne z tmy vlastnej duše. Diabol rád zneužíva citové zranenia človeka, aby zotročil ľudskú dušu a darí sa mu to najmä vtedy, keď človek nesie bremeno hriechu nejakej závislosti už od svojich predkov. Vtedy stačí tak málo a človek padá. Bez znovu objavenia Krista, jeho lásky, je nemožné byť uzdravený. Človek môže abstinovať, môže bojovať, ale víťazstvo nad závislosťou je ukryté v hlbokom citovom uzdravení ľudskej duše. Ten, kto vystavuje svoje telo sebazničeniu v podobe závislosti, pácha dobrovoľnú sebavraždu. Táto smrť je pomalá, no zasahuje nielen postihnutého človeka, ale i jeho rodinu, jeho najbližších. Berie život, lásku, nádej, pokoj. Ak v mojom živote nekraľuje Kristus, ale alkohol, cigareta, počítač, iná ľudská bytosť, ak ma ovláda, ak zotročuje moju dušu, som modloslužobníkom. Môj boj so závislosťou môže vyhrať iba skutočná láska, Kristova láska. Chválim ťa, môj Bože, že svojim dobrovoľným sebaobetovaním, okamihom, v ktorom železné klince prebodávajú tvoje sväté nohy a ruky, prinášaš zadosť učinenie za všetkých tých, ktorí svoje tela vedome pribíjajú ku krížu utrpenia a smrti klincami svetských závislostí. Ďakujem, Pane, že tvoja svätá obeta prináša týmto ľuďom Božie odpustenie a nádej na nový začiatok v závislosti, ktorá prináša slobodu duše, radosť, pokoj, v závislosti na Tvojej Božej uzdravujúcej láske. Ľutujem v tejto chvíli, nebeský Oče, všetky hriechy závislosti na alkohole, nikotíne, omamných látkach, hrách, liekoch, inom človeku v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechov všetkých telesných závislostí na alkohole, nikotíne, omamných látkach, hrách, liekoch, človeku vo všetkých ich podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponaram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, ich pôsobenie v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistí. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy sebevrážd, vrážd, pokusov o ne, úmyselných a neúmyselných zabití. Buďte triezvi a bdejte. Váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Zoprite sa mu pevný vo viere a vedzte, že také isté utrpenie dolieha na vašich bratov po celom svete. Skončiť so všetkým, skončiť s utrpením, s bolesťou, so životom. To býva často túžbou mnohých, ktorí nedokážu vnímať kríž vo svojom živote ako dar. Prijať kríž, to znamená prijať i víťazstvo Krista. Ľudský kríž môže mať podobu utrpenia zo života, či utrpenia zo smrti.
Mnohí ľudia nie sú schopní prijať realitu, životné situácie, okolnosti, v ktorých chýba radosť, nedokážu dôverovať svojmu Bohu a dobrovoľne svoj život či život svojho blížneho ponúkajú smrti. Iní sa zase nedokážu vyrovnať so smrťou najbližších, ktorá prišla neočakávane, bez času pripraviť sa na jej príchod. Odmietnuť svoj život, život iného človeka, znamená odmietnuť Boha, ktorý každého človeka posiela na túto zem ako svojho nenahraditeľného posla, aby naplnil jeho plán spásy pre ľudstvo. Boh jediný pozná čas, v ktorom potrebuje naše ruky, naše slova, naše srdcia, aby premieniali, zdokonaľovali, prinášali ovocie radosti, pokoja, lásky svetu. Niekedy stačí jediný okamih, niekedy sú to roky ľudského života, v ktorých sa naplňa posolstvo Božej lásky. Vzdať sa účasti na Božom pláne znamená spochybniť jeho lásku, jeho dobrotu, neprijať jeho všemohúcnosť a vševedomosť. To, že v mojom živote nevládne pokoj, šťastie, radosť, úspech, nie je vinou Boha. Môj vlastný hriech, moja nedôvera v Božiu lásku, moja zrada spôsobuje, že sa cítim sám, že môj život stráca zmysel, stráca svetlo. Vždy je čas dokázať povedať, nie plánom diabla, ktorý chce zničiť ľudskú dušu i celý svet a spoľahnúť sa vo svojom živote nie na vlastné ruky, na vlastný mozog, vlastné schopnosti, ale na Božiu lásku, v ktorej ma on sám posiela s množstvom talentov obohatiť túto zem. Boh do mňa vložil svoju nádej a postará sa o to, aby som mohol prejaviť svoje dary, aby som dokázal vykonať úlohu, ktorú mi tu na zemi zveril. Buď pochválený, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš, že na kríži sa nezomiera zbytočne, že kríž, stanúci sa obetou, je krížom prinášajúcim Tvoje sväté víťazstvo, Tvoje zmrtvých stanie. Ľutujem v tejto chvíli, Pane, všetky hriechy sebevrážd, vrážd, pokúsov o ne, neúmyselných i úmyselných usmrtení vo svojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz týchto hriechov vo všetkých ich podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz pútavali. Ponáram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy závisti a žiarlivosti. Preto vás prosím ja, väzeň v Pánovi, aby ste žili dôstojne podľa povolania, ktorého sa vám dostalo, so všetkou pokorou, miernosťou a zhovievavosťou. Znášajte sa navzájom v láske a osilujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden je duch, ako ste aj vy povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Každý z nás dostal milosť podľa miery, akou nás obdaroval Kristus. Ja som niečo chcel a dostal to iný. Ja som o niečo prišiel a ten druhý to môže mať. Ja som sa namáhal a niekto žne slávu bez námahy. Toto sú dôvody ľudskej závisti a žiarlivosti.
Chcem to, čo nemám. Túžim po živote iného človeka s jeho úspechom, s jeho šikovnosťou, s jeho darmi. Môj život, moje schopnosti sa mi nezdajú také úžasné. No život môjho blížneho sa mi zdá priamo rozprávkový, bez problémov, bez bolesti. Môj pohľad je pohľadom, nad ktorým Boh v ľutosti plače. Môj zrak je totiž zrakom duchovného slepca. Ostávam slepý voči množstvu darov, talentov, možností, ktoré jeho láska vkladá práve do môjho života, do mojich rúk. Svojím zrakom slepého som schopný vnímať iba to, o čo prichádzam, nie to, čo získavam. Stále mám málo pre radosť, chcem viac, chcem to, čo má môj blížny. Keby ma tak Boh vzal za slovo, dostal by som nielen dary môjho blížneho, jeho schopnosti, jeho postavenie, ale i kríž, ktorý musí niesť rovnako ako každý človek na tejto zemi. A keby boli moje slova potom, keby na mojich pleciach ležal kríž môjho brata? A čo keď by som zistil, že je o mnoho ťažší ako ten môj vlastný? Závisť je slepá. Vo svojich predstavách preceňuje krásu života iných, no nevníma kríže ich životov. Chce žiť bez utrpenia, bez kríža, v trvalej spokojnosti, v radosti, v úspechu. Nech iní nesú bôle, no môj život nech je dokonalý. Život v Kristovi je vždy životom krížovej cesty. Ak chcem od Boha, aby sňal z mojich pliec kríž, vyberám si cestu, ktorá nepatrí jemu. Vyberám si cieľ, ktorým nie je jeho kráľovstvo. Chválim ťa, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš odovzdávať sa znova a znova do tvojich božských všemocných rúk so všetkým, čo mám i čo mi chýba, s celou svojou bezmocnosťou. Ľutujem v tejto chvíli, môj Pane, všetky hriechy závisti a žiarlivosti v mojom rode, odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechov závisti a žiarlivosti vo všetkých ich podobách a mocou tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretínam všetky puta, ktorými doteraz putavali môj život i celý môj rod. Ponáram tieto hriechy a ich následky do tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, ich pôsobenie v mojom rode i v mojom živote a skrze tvoje sväté rány očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistí. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Hriechy hnevu, nenávisti. Ale teraz odložte všetko. Hnev, rozhorčenie, zlobu, rúhanie i mrzké reči zo svojich úst. Hnev, ktorý mnohí nosia vo svojom srdci, má svoj koreň v neodpustení a v sebaľutosti. Ak sa hnevám, znamená to, že moje ľudské plány zlyhali, že moja vlastná pýcha sa búri. Ľudia sa hnevajú na iných ľudí, na seba samých, dokonca cítia hnev i na samotného Boha, ktorý im životy nezariadil tak, ako očakávali. Keď v srdci človeka panuje hnev, láska v ňom nemá miesto. Ak sa hnevam na svojho brata pre niečo, čo urobil alebo neurobil, oberám ho o milosť odpustenia a seba o dar Božieho pokoja. Keď sa hnevám na seba, môj hnev sa opäť obracia proti Božiemu stvoreniu, ktorým som ja sám
a moje srdce ostáva bez lásky, bez nádeje, bez Božieho ducha. Ak sa hnievam na svojho Boha, nepríjmam jeho božstvo vo svojom živote. Na trón v mojom srdci si v tom okamihu sadá moje vlastné ego. Ego, ktoré nedokáže žiť pre iných, ktoré uprednostňuje svoje pohodlie pred láskou, pred zodpovednosťou, pred milosrdenstvom. Keď pochopím, že i môj život potrebuje odpustenie, že nie som dokonalý a bezhriešný, moje srdce sa prestane hnevať. Začne byť viac otvorené pre odpustenie, viac milosrdné a súcitné. Hnev vyháňa zo srdca milosrdenstvo, hnev rúca všetko, čo láska v námahe postaví. Ježiš sa vo svojom pozemskom živote dokázal nahnevať, ale jeho hnev neničil človeka, neobviňoval Boha. Jeho hnev patril hriechu, patril diablovi. V jednej chvíli odsudzuje ľudský hriech, no hneď na to sa dá z lásky k hriešnikovi umučiť až na smrť. Ten, kto si v skutočnosti zasluhuje náš hnev, to je diabol so svojou zbraňou, ktorou je hriech. Práve ňou sa snaží ovládnuť ľudské srdcia. Vždy vycíti slabosť človeka, jeho vnútorné zranenia a zneužije ich, aby ovládol jeho dušu, aby zmanipuloval jeho život. Nedovoľme hnevu, aby zvíťazil v našich životoch nad láskou. Neslúžme vlastným hnevom a neodpustením nepriateľovi Boha, ktorého nazývame svojim otcom. Buď pochválený, môj Bože, že skrze Ducha Svätého mi odhaľuješ vlastnú hriešnosť a učíš ma milosrdne príjmať i hriešnosť môjho blížneho. Ďaká ti, že vo svojej láske vidíš v ľudských srdciach nielen hriech, ale i dobro a krásu. Ľutujem v tejto chvíli, Pane, všetky hriechy hnevu, rúhania, nenávisti v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich do tvojho nekonečného milosrdenstva. V tvojom svätom mene Ježišu Kriste zriekam sa teraz hriechu hnevu, rúhania, nenávisti vo všetkých jeho podobách a mocou tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretrhám všetky puta týchto hriechov, mojich predkov, ktoré ma doteraz putavali. Ponaram tieto hriechy hnevu, nenávisti, rúhania a ich následky do tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i mojom živote a skrze tvoje sväté rany očisť a poženaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Nebeský Oče, ďakujem ti za túto krížovú cestu. Ďakujem, že som dnes mohol odovzdať tvojej uzdravujúcej a oslobodzujúcej láske celý môj rod so všetkou tmou a nečistotou, ktorú zo sebou nesie už toľké roky. Chválim ťa, môj Pane, že som tvojim synom, že ako otca ťa smiem žiadať o čokoľvek. Buď navždy zvelebený, že si na svet poslal vykupiteľa Ježiša Krista, ktorý sa stal môjim bratom, ktorý za môj hriech i hriechy celého ľudského pokolenia obetoval svoj život, prelial svoju svetú prečistú krv. Mene jeho utrpenia, jeho krvi a všetkých svätých rán, uzdrav a osloboď môj život i môj rod od všetkého, čo bolo doteraz v rukách nepriateľa ľudskej spásy, od všetkých duchov, ktorí doteraz ničili a spútavali naše duše. Vylej svojho svätého ducha na mňa, môj rod v jeho minulosti, prítomnosti i budúcnosti. Nech je tvoj duch, duch slobody a jednoty, víťazstvom v mojom rode i mojom vlastnom živote. Prosím ťa o to mene Ježiša Krista na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela i všetkých anielov a svätých. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj.
Kristus, náš pravý Boh, ktorý pretrpel opľovanie, bičovanie, rány, ukrižovanie a dobrovoľnú smrť za spásu sveta, na prosby svojej prečistej matky, našich prepodobných a bohnostných otcov a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Drahí bratia a sestry, ďakujem vám za spoločnú modlitbu. Dúfam, že sme sa všetci zriekali za našich predkov a aj za seba, za tie naše hriechy, previnenia voči Bohu, voči blížnym. Možno, že cítili ste, že naozaj tá silná križová cesta a že potrebujeme modliť sa za svojich predkov a potom potrebujeme aj my odolávať v tomto živote, našom živote, odolávať hriechu, aby potom netrpeli naši, potom blížni, naši ďalší predkovia. Chcem vás pozvať potom ešte aj po obede na svätú liturgiu vopred posvetený.